prihlásia. Ja si dám nahrávanie, aby som nezabudol. Takže pustíme si Skyway Capital video, ak to nájdem. Skyway Capital, tu ho máme. Vidíte video, počujete? Это надземная транспортная система, которая осуществляет свое движение с помощью подвесных рельсов, расположенных на анкерных опорах. Скорость в таком транспорте может достигать 500 км в час, а его движение регулируется автоматически. Струнная технология, положенная в основу проекта, качественно оптимизирует транспорт и позволяет сократить вредное влияние транспорта на атмосферу и энергию. Технология Skyway разрабатывалась более 38 лет. Ее создатель Анатолий Эдуардович Юницкий, автор более 200 научных работ и 100 изобретений в сферах строительства, транспорта, машиностроения и электроники. Преимущества инновационной разработки оценены по достоинству. Технология Skyway получила ряд правительственных наград и грантов ООН. Министерство транспорта Российской Федерации также признало технологию струнного транспорта Юницкого инновационной, перспективной и поручило совместно с отраслевым центром импортозамещающих технологий на транспорте приступить к тестированию. Мы открыты и готовы к сотрудничеству и совместной работе. Так, после демонстрации и проведения экспертизы технологии на нашем производстве было принято решение о внедрении проекта в Австралии под руководством Рода Хука, экс-главы департамента транспорта и руководителя компании RHA. Мы постоянно развиваемся. В данный момент основной нашей целью является создание действующего образца технологии Skyway – эко-технопарка. Подвижной состав будет представлен мировой общественности на международной выставке «Иннотранс» в Берлине. После демонстрации сертифицированного полигона будут запущены конкретные адресные проекты во многих странах мира. Наша команда – это уникальные специалисты в различных областях знаний. Экономисты, финансисты, специалисты интернет-маркетинга, управления и организации, эксперты. Их опыт и мастерство позволяют воплощать планы в действительность, ставить и добиваться новых целей. Нам помогают региональные лидеры в десятках стран мира. Это настоящие профессионалы по привлечению инвестиций, которые проводят презентации и семинары, где доходчиво отвечают на все вопросы заинтересованных слушателей. Технологией уже заинтересовались многие российские, иностранные корпорации, чиновники, предприниматели, крупные инвесторы, финансовые группы, фонды, государства. Всего людей, принимающих участие в проекте Skyway, более 300 тысяч человек. Более 70 тысяч инвесторов из 80 стран мира. Присоединяйтесь. Вы можете принять участие в финансировании строительства первого действующего промышленного образца транспортно-инфраструктурных систем Skyway – эко-технопарка. Не упустите возможность стать причастным к крупнейшей транспортной корпорации, стоимость акций которой будет постоянно расти. Совладение технологией Skyway обеспечит благополучие вам и вашей семье. No, tí, ktorí ste videli video, ste o niečo šťastnejší. Tí, ktorí nie, tak sa ospravedlňujem. Poďme sa vrátiť trošku k tomu Inotransu, čo sme vlastne prežili v Berlíne. Počujete ma teraz? Dal som si sluchátko do počítača. Je ma počuť? Všetko v poriadku? Dobre. Jožko, máš už aj obraz? Dobre. Čiže to, čo sa mi nepodarilo odprezentovať v nedeľu na technickom webináre, veľmi v krátkosti by som odprezentoval. Spoločnosť Skyway mala stánok v jednej hale s Siemensom, s Kawasakim, s Leitnerom, to je výrobca takých kabínkových technológií, čo sa používajú na horách. No, boli sme prekvapení, lebo napríklad Kawasaki mal tam také tri maličké prototypy nejaké pod sklom,
žiadna návšteva pri tých stánkoch a stále chodili k našemu stánku, prečo je tam stále toľko ľudí. Viceprezident Siemensu, prvý viceprezident Siemensu navštívil na stánok a pán Baburin ho zobral do parády, odprezentoval mu technológiu a keď sa spýtal, že koľko rokov sa skladal tento Unibus a Unibike, ktorý tam bol vystavený, práve tento, ktorý vidíte, nádherný kúsok, kožené sedačky, rukou šité, naozaj, iba si tam sadnúť, navoliť si cestu a rozbehnúť sa. Naozaj to bolo veľmi, veľmi precízne vypracovaná technológia. Keď sa spýtal ten prvý viceprezident spoločnosti Siemens, že koľko rokov sa to montovalo, skladalo a keď mu pán Baburin povedal, že 4 mesiace, tak skoro mu oči vypadli z jamok a povedal, že z ktorého mesiaca sme. Žiadna informácia o tejto technológii. Na oficiálnom ceremoniále, keď sa otváral celý inostrán, celá výstava, boli tam významní bankéri, významní zastupcovia štátov, ministri dopravy. Napríklad minister dopravy Kanady mal prejav a hovorí, že ich cieľom je do 2 rokov zaviesť do ich železničných súprav zadarmo Wi-Fi. Dobre počujete, to je ich cieľom. Ostatní rozprávali, aké takú technológiu tam dajú, aké počítače, aké systémy a tak ďalej. Neoznelo jedno slovo, ako vylepšiť a menej ovplyvňovať negatívne životné prostredie. Neoznelo jedno slovo, ako zabrániť tým dopravným nehodám, nakoľko každý rok zomiera 1,3 milióna ľudí v dôsledku dopravných nehôd. Ďalších 20 miliónov má trvalé následky. Neoznelo šetrenie energiami, pohonnými surovinami, pohonnými hmotami a tak ďalej. Toto je, keby bolo na vedľajšej kolaji. Hlavná vec, že všetky vlaky budú mať zadarmo Wi-Fi do 2 rokov. Čiže naozaj títo inžinieri, technici, viete, čo je paradox? Že každé pobede sme sa stretávali v tom starom peróne, ktorý je tam pred prístaviskom, a trmácali sme sa po 50-ročných kolejniciach do mesta cez východný Berlín 50-ročným vlakom alebo 30-ročným vlakom, to je úplne jedno. Čiže všetci títo, tieto mozgy, tieto hlavy tam stáli, držali sa a takto sme sa kymácali z pravej strany na ľavú a opačne. Oni nemajú riešenie. Jednoducho vo svete nie je riešenie pre problémy dopravných systémov, dopravných technológií. Spoločnosť Skyway ukázalo, my sme náš stánok mali zadarmo, lebo ako jediná spoločnosť s inovatívnymi technológiami sme vedeli predviesť a ukázať aj hotové výrobky. To bola podmienka, aby ten, kto predvedie výrobky, tak bude mať zadarmo stánok. Stánok Kawasaki stál 1 milión eur, stánok Siemensu stál 2 milióny eur. Náš bol zadarmo. Bol menší, ale o to viac navštevovaný. Mali sme tam veľmi dôležité delegácie z Filipín, z Číny, z Indie, z Ruska samozrejme, z Bieloruska, z ostatných ruských štátov, boli tam guvernérovia a tak ďalej. Čiže naozaj, ako mne hovoril pán Baburin už po výstave, už keď sme mali tú konferenciu v piatok večer, že nad očakávanie, očakávali záujem, ale nie až takýto. Takže tuto máte možnosť vidieť moju polovičku aj pani Krkoškovú, ako sa usmieva v tom unibajku. Tu sedíme spolu v tom unibuse. Ten unibus tiež nad našimi hlavami, veľká obrazovka oproti nás na druhej strane ukazuje stanicu a tak ďalej, ktorá nasleduje. V tom unibajku nastavíte si teplotu, ventiláciu, klímu si viete nastaviť, hudbu, voľbu trasy. Čiže naozaj to sú funkčné modely, ktoré už teraz sú, pevne verím, zabalené a už sú transportované späť do Bieloruska, nakoľko v Minsku je ešte výstava 4. októbra. A potom tento funkčný unibus a unibike putujú na Ekotechnopark. Samozrejme, tam budú namontované a v novembri začína tak očakávaný certifikačný proces. Tuto sú modely 1:10. Tie modely
sú tiež charakteristické tým, že sú vlastne prevádzky schopné a automaticky sa otvárajú dvere, zatvárajú sa dvere. No tu vidíte pána Roda Hooka, ktorým som robila interview, teraz sa spracováva to video, malo by to byť trošku na lepšej úrovni. Tu ho vidíme na našej konferencii, ktorá sa konala vo štvrtok ráno o 8. Ja keď som sa pýtal v stredu Viktora Baburina, hovorím, Viktora, na našej konferencii bude aj Rod Hook, bolo by to dobré, aby ľudia ho tam videli, aby odprezentoval. A hovorím, František, neviem, lebo je unavený, však má 70 rokov, každý deň je tu od rána do večera. Hovorím, ešte ja sa ho spýtam, išiel som za ním, pozdravili sme sa, povedal som, odkiaľ som, čo od neho chcem, a of course, samozrejme, o pol osmej už bol v reštaurácii Mimino, to je gruzínska reštaurácia, kde bola táto konferencia vo štvrtok. Nás tam bolo zhruba 65 a s českými kolegami vystúpil tam pán Rod Hook, odprezentoval kompletne situáciu, ktorá sa týka Austrálie, potom vystúpil pán Baburín, potom samozrejme Sergej Suchodojev, aj pán Sibir ako rejiteľia spoločnosti. Tu sme si urobili spoločnú fotku po tej konferencii, až potom som zbadal, že ja som bol až celkom tam vľavo pri druhom stole a nejak mňa ten fotoaparát nezobral, ale hlavná vec, že zobral iných. Tu je tá konferencia už piatok, ktorá sa konala od 6. hodiny, od 18. hodiny večer. Bolo tam zhruba okolo 150 ľudí. Zároveň toho bolo, že oni všetky stoly museli z tej reštaurácie vysťahovať von na ulicu s bielými obrusmi, prestreté staniermi. A samozrejme dali tam tie stoličky na spôsob kina. A potom po konferencii všetko nasťahovali naspäť, pripravili proste stoly, naozaj bolo čo jesť, bolo čo piť. Ja som si dal dosť veľa kaviáru, nakoľko ľúbim a nemám nejakú veľkú možnosť často ten kaviár jesť. Takže naozaj to bolo veľkolepé, veľká spokojnosť, spievalo sa, tancovalo. My potom s manželkou odišli okolo 11. už na hotel, lebo sme bývali až na druhom konci Berlína pri letisku. No ale samozrejme, neviem presne, dokedy tá recepcia trvala, nerozprával som sa ešte s kolegami z Ruska, z Bieloruska. Tu vidíte ten realizačný tím. A viete, čo bolo, tak čo ma hrialo aj pri srdiečku? Že pán Junický poveril práve Viktora Baburina, Sergeja Sibiriakova, Alexa Suchodojeva, že sú zodpovední proste za to, aby ten stánok fungoval, aby tie prezentácie boli. A to sú ľudia zo Skyway Capitalu, že? Takže veľká česť pre našu spoločnosť, pre našu dcérskú spoločnosť Skyway Capital. Tu vidíte ten realizačný tím, aj technikov, je tam pána Roda Hooka. To bola posledná fotografia, keď sa fotili už piatok po obede. Čiže toľko to v skratke. Samozrejme, to gro informácií, nakoľko včera a dnes bolo zasadnutie v Minsku, kde sa hodnotila celá táto výstava Inotrans 2016 v Berlíne, kde sa vyhodnocovali ponuky, kde sa vyhodnocovali predkontrakty a kde sa hovorilo o tej blízkej budúcnosti spoločnosti, kde bude nasmerovaná, ako ten certifikačný proces, kedy vlastne začne, kedy sa začnú montovať ten Unibike a Unibus v tom ekotechnoparku. Toto všetko sa budete mať možnosť dozvedieť koncom tohto týždňa, 1. a 2. októbra v Banskej Bystrici, kde sa koná konferencia spoločnosti Skyway Capital. No už teraz viem istotne, že navštívia nás práve pán Viktor Baburín, Sergej Sibiriakov, Alex Suchodoje, je tam moja maličko samozrejme, pán inžinier Tibor Schlosser zo Slovenskej technickej univerzity. Prídu už vo štvrtok, čiže ja budem s nimi celý piatok, budeme tam mať program samozrejme, budeme mať rozhovory s dôležitými investormi celý v piatok. Na sobotu, nedelu začne konferencia, kde títo páni naozaj vlastnými ústami podajú dôležité informácie, ktoré musíte vedieť. Informácie, ktoré vám ukážu tú cestu, čo je potrebné urobiť do konca tohto roka, aby
jednak ste zabezpečili siete, aby ten biznis pre vás išiel, načrtnúť tú situáciu, aká bude budúci rok, či tá vnútorná burza a tak ďalej. Takže keď chcete naozaj vyťažiť zo spolupráce so spoločnosťou Skyway Maximum na tej konferencii 1. a 2. októbra, samozrejme, musíte byť. My sme predĺžili, aby sme dali možnosť viacerým ľuďom sa prihlásiť. My sme predĺžili dokonca aj možnosť prihlásenia sa až do štvrtka, do 20. hodiny večera a potom osobitne nejak sa dohodnúť, pokiaľ by tam boli nejakí účastníci, ktorí prídu práve len na sobotu alebo na nedeľu ten deň. Čiže bude možnosť aj tam ešte zaplatiť ten poplatok, ktorý je naozaj len daný za to, tam to nie je žiadna zárobková činnosť, prosím vás, to musíte vedieť, že akurát aby pokrylo tie náklady, lebo hlavne nájom za takúto konferenčnú sálu je veľmi, veľmi, veľmi vysoký a pokiaľ tam chceme mať normálnu večeru, coffee breaky a tak ďalej, prenocovať, tak tá cena pre pobyt exkluzív, to znamená s noclahom, 90 eur a bez noclahu 43 eur, ale je v tom ešte aj večera, samozrejme parkovanie, program káva, bude aj prekvapenie, bude aj kultúrna vložka, môžem vám už teraz slúbiť, čiže naozaj, kto vážne rozmýšľate o spolupráci, kto vážne rozmýšľate o tom, že môže vám táto spoločnosť zmeniť život na tej konferencii, v sobotu, v nedeľu nesmiete chýbať. Čiže toľko to úvodom, trošku som to natiahol. Poďme teraz k tej hlavnej prezentácii. Myslím si, že považoval som si to za moju povinnosť, aby som vám toto všetko povedal. Samozrejme tie hlavné informácie ohľadne Inotransu, smerovania spoločnosti, ďalšieho vývoja, ďalších etáp, kedy bude zmena diskontov a tak ďalej. Všetko o tom bude reč v sobotu, v nedeľu na tej konferencii. No, poďme sa pozrieť na spoločnosť Skyway Capital. A ja som tu už načrtol ten úspech, ktorý síce sa aj tak trošku očakával na tej výstave, ale neočakávalo sa, ako sa mi vyjadril pán Baburín, proste záujem, ten oficiálny záujem. To, že podnikatelia prišli a diskutovali a páčilo sa im, prišli tam dôležití investori a tak ďalej, to sa chápe, lebo je to nová technológia. Mimochodom, sme boli jediná spoločnosť na výstave, ktorá bola zaradená ako do inovatívnych technológií, ktorá vystavovala aj skutočné výrobky. Žiadne spoločnosti, ktoré sa deklarovali, že majú inovatívnu technológiu, žiadna z týchto spoločností nevystavovala skutočné výrobky. Všetci mali projekcie, samozrejme, spoločnosť Hyperloop. Reprezentovali ju tri spoločnosti. Pozrite si reportáž pána Kiričenka v správach, na vašich stránkach, v novostiach, čo odpovedal na otázku, prečo sú na výstave, keď nemajú proste žiadnu technológiu. Mali tam také papundekové rúry z papiera namodelované, televíznu alebo takúto videovú projekciu. Povedali, že na výstave sú preto, aby zohnali investorov, aby zohnali záujemcov o tento projekt. A o 2 roky na Inotrans 2018, lebo táto výstava je každé 2 roky, že chcú priniesť prvý model. A že sú veľmi hrdí, že sú súčasťou tejto spoločnosti Hyperloop. Bola tam spoločnosť Hyperloop One, a ešte jedna, ktorá reprezentovala tú istú technológiu. Dali vám také okuliáre, kde ste mohli okolo seba vidieť vesmír a tak ďalej a tak ďalej. Čiže nič konkrétne. To nie je konkurencia. Už o 2 roky niektoré systémy spoločnosti Skyway budú fungovať v reále. No, čiže takýto projekt naozaj celosvetový. Môžeme veľmi ľahko ste o tom hovoriť, že celosvetový, nakoľko tento projekt je podporovaný s tými drobnými investormi, s ľuďmi z 82 krajín. Určite tých krajín je už viacej, toto je informácia ešte z pred dvoch týždňov, lebo naozaj každý týždeň pribúdajú nové krajiny sa otvárajú.
No a riadiť takýto projekt musí človek, ktorý má víziu, ktorý samozrejme nie že verí v tento projekt, ale vie, že sa bude realizovať. A takýmto človekom je pán Anatol Eduardovič Unický, ktorý na tejto technológii pracuje 40 rokov. No 39, aby som bol presný, od roku 1977. Budúci rok bude 40 rokov a práve to 40-ročné výročie sa stane takým výročím, že sa tento systém bude aplikovať, táto technológia sa bude budovať v reáli po celom svete, samozrejme postupne. Pán Junický je ruský vedec, vynálezca, hlavný konštruktér a vývojár strunovej dopravy. Má nesmierne skúsenosti s riadením celosvetových projektov, nakoľko riadil niekoľko projektov v rámci OSN. Je autorom viac ako 140 vynálezov, 18 monografií, viac ako 200 vedeckých prác. A samozrejme právom, nakoľko aj majoritným vlastníkom podielov spoločnosti zastáva post generálneho riaditeľa spoločnosti Skyway Holding, spoločnosti Skyway Holdingu. Ocenenia nebudem spomínať, snáď ten titul, čestný titul Rytier vedy a umenia, ktorý sa dostáva, ktorý tento titul dostávajú veľmi úspešní vedci, veľmi úspešní majitelia úspešných nadnárodných korporácií. No jedným z takýchto ľudí aj pán Anatolij Junický. V čom je spoločnosť Skyway výnimočná oproti konkurenčným spoločnostiam? A to nám potvrdilo, túto tézu nám potvrdila aj táto výstava InnoTrans 2016 v Berlíne. Žiadna, prosím vás, žiadna spoločnosť, ktorá sa zaoberá dopravnými technológiami, nemá riešenie na komplexnú problematiku v doprave. Zabudovanie Wi-Fi zadarmo nie je riešenie problémov, ktoré sú v doprave. Zabudovanie ešte viac počítačov, internetu, nie je riešenie tých komplexných problémov, ktoré doprava má. Jedine spoločnosť Skyway má riešenie pre mestskú dopravu, pre nákladnú dopravu, pre vysokorýchlostnú dopravu. A dokonca riešenie týmito unibajkami, čo som vám ukazoval na začiatku prezentácie, pre také ľahké športovo-vyhliadkové dopravy, ktoré sa budú montovať v parkoch, v chránených územiach, dokonca mesta. Pán Rod Hook nám predstavil koncepciu mestskej dopravy Adelaide, v meste, kde žije, práve týmito unibajkami, že predostrel túto koncepciu mestskému zastupiteľstvu a teraz sa jedná vlastne o tejto koncepcii, ako vyriešiť mestskú dopravu Adelaide, to je mesto v Južnej Austrálii, práve formou týchto unibajkov. No a samozrejme to, o čom hovoríme, že bude tam ten pedálový systém, budete si môcť zabicyklovať, všetko to tam je. Spústu ľudí si vyskúšalo to pedálovanie na tom zadnom sedadle toho unibajku a išlo to veľmi ľahko. Samozrejme, tam sa dajú navoliť rôzne stupne obťažnosti. Teraz to bolo asi na tej menšej obťažnosti, ale je aj to možné. A viem ubezpečiť, boli s nami objemnejší partneri, klienti, dobre nadstoky, že sa tam každý pohodlne zmestí. Takže nemusíte sa báť, že aj náhodou, keď niekto je proste taký objemnejší, tak sa tam nebude zmestiť. Bude sa tam zmestiť až 150 kilový človek, o tom vôbec nepochybujem. Vrátime sa späť k tej mestskej doprave. Ten unibus, ktorý tam bol vystavený, prosím vás, to je tak precízna práca. A myslím si, že mi to potvrdí každý, kto nastúpi do toho unibusu, kto videl ten unibus, kto si nahmatal tú tapucírum znútra a tak ďalej, sedačky, boky, aj toho unibajku. Nádherná práca, naozaj. Čiže unibusy budú sa pohybovať v mestách, na predmestí, budú dopravovať ľudí do centra mesta, z letisiek, z tých okolitých sídlisk, rýchlosťou takou priemernou zhruba 150 km za hodinu, kapacity až do 100 osôb. Ten unibus, ktorý bol vystavený, to bol pre 6 osôb. No samozrejme, tá variabilita je veľmi, veľmi veľká,
a každý jeden unibus bude samozrejme vyrobený na objednávku už do konkrétneho projektu. Vzdialenosť, na aké sa budú, alebo na akú tá prevádzka je nachystaná, zhruba 200 km, bude to prevádzka bezpečná, spoľahlivá, bez dopravnej zápchy a samozrejme zvýši sa rýchlosť premiesťovania cestujúcich v meste. Len tak na porovnanie, takýto dopravný systém spoločnosti Skyway dokáže prepraviť v mestských podmienkach 25 tisíc ľudí v jednom smere, 25 tisíc ľudí v druhom smere. Typická, klasická autobusová mestská doprava dokáže prepraviť zhruba 5 tisíc cestujúcich za hodinu a trolejbusová doprava 7 tisíc ľudí za hodinu. Čiže porovnať tie čísla. Nákladná doprava, unikári budú prepravovať kusový tovar, špeciálny tovar, kvapaliny, dokonca plyny, sypké materiály. Spoločnosť Skyway je majiteľom patentu, ako dopraviť alebo ako naložiť a vyložiť loď priamo na mori 10-15 km od pobrežia s tými podpornými pilierami. Vedia ísť, tam na tom dolnom obrázku to aj vidíte, v tom dolnom ľavom obrázku. Asi skúsim nájsť tú šipku. Čiže tu vidíte ten systém, že do mora, cez rieky a tak ďalej, čiže aj toto je vyriešené. Rýchlosť, taká priemerná rýchlosť týchto nákladných dopravných systémov bude okolo 120 km za hodinu, vzdialenosť dojazdu 10 000 km. Takže ideálne pre použitie samozrejme vnútroštátnej preprave, medzištátnej, aj medzikontinentálnej. Všetky dopravné systémy spoločnosti Skyway sú budované na druhej úrovni. Hovorím, že sú budované, lebo už sa budujú. Už sa buduje v ekotechnoparku. Každý týždeň sa očakáva, že ten ekotechnopark bude dobudovaný, dostavaný. Toto máme spoločné so všetkými konkurenčnými spoločnosťami. Čiže každá z tých konkurenčných spoločností tiež uvažuje o dopravných systémoch budúcnosti, ktoré budú nad zemou, nie na úrovni zeme, nakoľko už vyriešite problémy, ktoré svetová doprava má na rozširovaním asfaltových ciest, s rozširovaním železníc, jednoducho už nie je možné. Vysokorýchlostná doprava bude spájať mesta, regióny, krajiny, kontinenty rýchlosťou okolo 500 km za hodinu s kapacitou takéhoto jednoho rýchloho vlaku až do 500 osôb na vzdialenosť 10 000 km. Čiže tiež ideálne samozrejme použiť na dlhšiu trasu. Tá doprava bude komfortná, bezpečná, nezávislá od klimatických podmienok. Už teraz sa pracuje na šiestom modeli, to znamená na piatom, kde už tá rýchlosť bude viac ako 600 km za hodinu. Jedna hodina prepravy zhruba je napočítaná na 8 až 10 dolárov. Čiže naozaj tieto dopravné systémy sú pre každého. Poháňané sú elektrickou energiou, solárnou energiou. Na medzi mestami sa budú dať systémy prepnúť normálne na spalovací systém, kde budú spalovať zhruba 0,7 litra paliva na 100 km jedno cestujúce. Čiže z týchto parametrov, že sú ľahko postaviteľné, že sa nepoužíva veľa materiálu, že má nízku spotrebu, že si vyrába elektriku pre seba, že sa nemusia budovať inžinierské siete, nakoľko celé káblovanie môže byť v tých kolajách, tak predurčujú tento dopravný systém s takými parametrami, že 8 až 10 krát nižšie sú prevádzkové náklady ako pri konvenčnej doprave. 4 až 6 krát sú nižšie stavebné náklady, to znamená na výstavbu týchto dopravných systémov. Toto sme prebrali. Výhody, prosím vás, o výhodách môžeme rozprávať, hádam celú prezentáciu. Ja spomeniem ekologické, niektoré aspoň. Tieto systémy sa stávajú na 100 rokov. Odolávajú rýchlosti vetra 250 km za hodinu. Zemetraseniu do 10. stupňa Richterovej škály. Tsunami do výšky 20 metrov. Tu nie sú opotrebované, nevznikajú opotrebované pneumatiky, nie je potrebných viac asfaltových kobercov, ciest, žiadne výfukové plyny. Tu nie je potrebné robiť valy, keď sa robí železnica. Tu sa nezvyčuje spodná voda, nakoľko
ktorým stačí 1x meter pôdy na tie piliere, ako som hovoril, všetko ostatné na tej druhej úrovni vysunuté hore nad, nad zemou. Tu nemá, nie sú nejaké veľké prúdy, žiadne vysoké napätia, elektromagnetické polia a tak ďalej. Čiže nemá to absolútne negatívny vplyv na ľudský organizmus. Nemá to žiadny negatívny vplyv na životné prostredie, čo je veľmi dôležité. A tu si práve tento projekt, táto technológia vyslúžila pomenovanie, že je to jediná technológia, dopravná technológia na svete, ktorá je priateľská životnému prostrediu. To je veľmi zásadná vec a veľmi prospešná a prestížná vec, že táto technológia je takýmto spôsobom titulovaná. Predstavte si, že nie je potrebné odviesť úrodnú pôdu. Neničí sa fauna, flóra, tá ekológia. To sú všetko plusy, plusy tejto, tejto technológie. Samozrejme, veľmi dôležitý je aj ten aspekt humánny. Nakoľko, ako som spomenul, nikto z tých oficiálnych predstaviteľov nespomenul, že čo urobia preto, aby bolo menej dopravných nehôd, aby zomeralo menej ľudí. Nikto. A tam boli Japonci, Číňania, Američania, Kanaďania, Nemci samozrejme, veľkí vystavovatelia. Nikto ani slovom nespomenul tento problém. A spoločnosť Skyway vie o tomto probléme. Aj preto je potrebný ten humánny aspekt proste zdôrazniť, že postupnou implementáciou tejto technológie sa ušetrí 10, 20, 30, 40 a viac percent ľudských životov. Každý rok, nakoľko zomiera 1,3 milióna ľudí v dôsledku dopravných nehôd. A ďalších 20 miliónov ľudí je buď na vozíku, alebo má trvalé následky po dopravných nehodách. Každý rok. Táto výroba je tak bezpečná, tak unikátne ovládaná, že tu sa vylučujú proste nejaké dopravné nehody alebo, alebo podobné nesváry. Takže je to ohromná prednosť tejto dopravy. Samozrejme, to predurčuje tú technológiu s vysokou perspektívou do budúcna. Nakoľko sa bude meniť proste aj, aj ten obraz iných odvetví hospodárstva. Nové, budú sa budovať nové infraštruktúry dopravného systému, nové nehnuteľnosti, nové infraštruktúra nových prepojení, systémov prepojenia, nová infraštruktúra výroby, budú sa vyrábať unibusy, unibajky, vysokorýchlostné systémy, podporné systémy, kolejnice a tak ďalej, náhradné diely. Čiže je tu spustu proste aspektov, ktoré určite budú meniť aj ďalšie odvetvia hospodárstva. To, že naozaj sa dá oprieť o túto technológiu, ja som sa rozprával s niektorými technikmi na tejto, tejto výstave a poznám ich osobne ešte, keď sme navštívili Ekotechnopark v apríli v tomto roku a navštívili sme konštrukčné kancelárie spoločnosti Skyway v Minsku. Čiže naozaj za tie roky sa pánovi Junickému podarilo dať dokopy, je sústrediť už nie že 120 spolupracovníkov, viac ako 170 špecializovaných inžinierov, konštruktérov, dizajnérov, vynálezcov. Čiže ten, ten tím naozaj každý deň úspešne načas riešia, rieši zadané problémy. A to je tá základ, to je tá istota, že tie dopravné systémy fungujú, že budú fungovať a že budú úspešné, úspešné vo svete. Samozrejme, bolo by odveci, keby som nespomenul aj niektoré projekty, ktoré sa chystajú, napríklad líniové mesto Skyway Abu Dhabi. Tieto líniové mestá sú typické tým, že sa budú budovať pozdĺž tých dopravných systémov rozlet tak 1 km krát 1 km a môžu sa stavať v púšti, na zavodnených miestach, na neprístupných plochách pre výstavbu, v ťažkom teréne, rovnako aj na mori. Výhody sú práve tým, že sú veľmi že sú nízke náklady na výstavbu, nízke dopravné náklady, nízka energetická náročnosť, plná automatizácia. Pozdĺž týchto trás, keď sa vybudujú, samozrejme súbežne sa budú budovať také kontrolné stanovištia, nakoľko celý dopravný systém sa bude prevádzkovať a riadiť automaticky cez satelity, nebude tam ručný vodič alebo vodič autobusu a preto sa hovorí o plnej automatizácii, o vysokej rýchlosti, o najvyššej úrovni bezpečnosti. Na to sa dbá veľmi
veľa, aby tá bezpečnosť cestujúcich naozaj bola zabezpečená na vysokej úrovni. Dobrá správa pre investorov, projekty sú naplánované s návratnosťou 3 až 5 rokov. To tiež sme nikde nezažili. Skúste zistiť u odborníkov, koľko je návratnosť, keď sa postaví treba z nejaké nákupné centrum. 25 až 30 rokov a viac. Ja som sa pýtal pána Junického, keď sme boli v Minsku v apríli, že ako je to možné, že títo šejkovia podpísali proste zmluvu na vybudovanie tohto líniového mestečka Abu Dhabi, však táto technológia nemá ani spoločné s ropou, tak pán Junický mi povedal, že arabskí šejkovia veľmi dobre vedia, že éra ropy pomaly krok za krokom ustupuje, arabský svet potrebuje ekologické projekty. Na koniec koncov tento rok, kedy vo februári, marci len arabské emiráty uvoľnili 300 miliárd dolárov na ekologické dopravné systémy. Takže máme sa na čo tešiť. No a tu vidíte, ako bude to líniové mestečko vyzerať. Tu je ten ostrov, vyzerá momentálne takto, samý piesok. Na ten istý ostrov v roku 2019 bude vyzerať takto, bude pekne zelený, nebudú tam mať samozrejme auta, bude len tento dopravný systém a táto technológia spoločnosti Skyway. No a tu vidíte také kruhy s takými paličkami po obvode ostrova, vidíte ich tu, všade. A tie paličky, to je práve tá zvláštna technológia, ktorou sa stávajú tieto kuželovité výškové budovy a sú konkrétne kotvené na mori. Čiže to je tá technológia, ktorú má spoločnosť Skyway, že dokáže takúto budovu postaviť priamo na mori a okolo toho ostrova. Všade budú na jak je pláž a hneď za plážou takéto budovy postavené. No samozrejme, medzi týmito dopravnými systémami vidíte, že budú prevádzkovať sa tieto dopravné systémy. Toto sú tu prehnuté kolejnice. To nie je lano, to sú prehnuté kolejnice. Takže všetko je vymyslené. Samozrejme, Abu Dhabi tiež platí zemská príťažlivosť, čiže dve tretiny tej jazdy, tá súprava ide samozrejme bez pohonu a zdarma. Ďalší projekt v Petrohrade. Tu za pomoci technológie spoločnosti Skyway sa budú cestujúci priamo doprava z letiska na stanicu metra. A takýchto projektov pre každé väčšie ruské mesto sú už hotové tieto projekty. No ako som hovoril, čaká sa na certifikačný proces. Toto je veľmi dôležitý slide, kde vidíte pána Roda Hooka a pána Junického pri podpise zmluvy, dohody, nakoľko v roku 2015 sa založila spoločnosť Skyway Transport Austrália, kde generálnym riaditeľom spoločnosti je pán Rod Hook, je to bývalý minister dopravy Austrálie, býva v mestečku Adelaide. Momentálne sa ustavia pri tomto mestečku skúšobný poligón Austrálii, nakoľko v Austrálii je zákon, že spoločnosť, ktorá tam propaguje novú technológiu, musí dokázať, že tá technológia funguje. Na tento testovací poligón, ktorý bude mať dĺžku 1 km, bude hotový v júli, na budúci rok. Hneď tým sa začne výstavba prvého projektu trasy z Univerzity Flinders po železničnú stanicu a náväzne alebo súčasne ďalšie projekty, nakoľko pár tu povedal, že jedna s viacerými ťažobnými spoločnosťami, ktoré majú záujem o túto technológiu, teraz sa pripravuje projekt, no a keď bude projekt hotový, tak postupne sa tieto dopravné systémy budú realizovať. Práve pán Rod Hook má na starosti rokovanie s vládou, nájdenie tých spoločností, ktoré budú kooperovať na postavenie alebo na výstavbe týchto dopravných systémov. Má na starosti médiá, hovorili, že ako dôležité je, aby médiá o tomto projekte vedeli, že v Austrálii naozaj deň čo deň vychádzajú nové informácie o spoločnosti Skyway, či v televízii, či v rádiu, dáva on osobne veľa interviú a tak ďalej a tak ďalej. Je on veľmi populárnou osobnosťou, nakoľko veľmi veľa dokázal v tej južnej Austrálii, kde vybudoval riečný prístav, vybudoval rýchlostné pozemné viadukty, rekonštrukcie urobil letičkových tratí, mostov a tak ďalej. A teraz sa práve v tomto mesečku Adelaide jedná aj o jeho návrhu implementovania
tieto dopravné technológie ako mestského dopravného systému. Takže naozaj máme sa do tej krátkej budúcnosti na čo tešiť. Ja už toto číslo nebudem ani komentovať. My sme sami videli, koľko štátnych delegácií bolo na našich stánkoch, koľko viceprezidentov, koľko prezidentov, koľko ministrov dopravy a tak ďalej, vzácnych hostí, ktorí naozaj deklarovali veľký záujem o túto technológiu. Čiže práve, že ako dopadli tie rokovania, alebo tie jednania, o tom určite bude hovoriť pán Viktor Baburi na tej konferencii, ktorá sa bude konať koncom tohto týždňa v Banskej Bystrici v hoteli Dixon. Je to štvorhviezdičkový hotel, čiže máte sa na čo tešiť, ale musíte urobiť jedno, na tú konferenciu sa prihlásiť. Samozrejme, okrem európskych krajín, Austrálie, Ruska, Arabských Emirátov, je tam Vietnam, Bolívia, pribudla Čína, India, ďalšie krajiny Južnej Ameriky ako Argentína, Chile, Brazília. Naozaj, naozaj, keď uvidíte ten dopad, alebo tu ten efekt tej snehovej gule, keď sa pustí dole zo strechy, ako sa nabaluje, aké spadne, tak je proste z tej maličkej guľvočky veľká gula. Keď sa postaví niekde prvá trasa, stačí len 500 metrov alebo 1 kilometr, ako sa ten projekt rozbehne po celom svete. Aj kvôli tomu, že iní riešenie pre problémy v doprave nemajú. Dostávame sa k ekotechnoparku. Ja som ho už spomenul. Ekotechnopark sa stavia v Bielorusku, 66 km od hlavného mesta Minsk, pri mestečku Mariina Gorka. Jeho rozloha je 35 hektárov, kde do konca októbra bude dokončený tento ekotechnopark. A tu vpravo vidíte ten testovací poligón pre vysokorýchlostnú dopravu, ktorá sa bude ešte dobudovávať až do 15-kilometrovej dĺžky. Tu v strede sa bude testovať, respektíve certifikovať ten mestský dopravný systém. Na túto vľavo, tá tvržatá osmička, tu sa bude testovať tá nákladná doprava. Je to veľmi dôležité vedieť, že tento ekotechnopark sa pomaly už dokončuje. Jeho výstavba stála, lebo stojí 300 miliónov dolárov. No a teraz si predstavte, že potrebujete odcertifikovať celý dopravný systém, celú novú inovatívnu technológiu, ktorá ešte nikde vo svete nie je v prevádzke. To určite uznáte, že nie je ako testovanie vysavača. Ten postavíte na stôl, napojíte káble, nejaké detekčné prístroje, odmeriate, koľko bere šťavy, koľko nečistot vychádza cez ten OSM systémový filter, ktorý teraz sa propaguje veľmi, že aký má vplyv na životné prostredie, akú má hlučnosť a pokiaľ tie parametre sú v súlade s deklarovanými parametrami, tak výrobca dostane CE certifikát, môže vyrábať predále. Takže odcertifikujte celý dopravný inovatívny systém. Tri roky pán Junický jednal s dôležitými investormi, s oligarchami, s bankami, s rôznymi fondami finančnými, aby mu vyfinancovali tento ekotechnopark. Samozrejme, ten záujem by aj bol, len tá cena bola veľmi vysoká. Každý z tých záujemcov, kto by vstúpil do financovania, chcel byť majoritným vlastníkom. No a predstavte si človeka, ktorý 40 rokov vyvíja, pracuje, dennodenne proste riadi kolektív inžinierov a tak ďalej, že by len tak prišiel o majoritný podiel spoločnosti. Veď to je nemysliteľné. No na základe toho potom začiatkom, alebo v rok, koncom roku 2013 sa rozhodlo na rade riaditeľov spoločnosti Skyway na čele s pánom Junickým, že vyfinancovanie ekotechnoparku urobia takým mikroinvestovaním, že dajú možnosť bežným ľuďom sa zúčastniť tohto projektu, je momentálne to najväčší projekt spoločnosti, dajú možnosť zúčastniť a na oplatu tí ľudia dostanú predakcie alebo podiely spoločnosti Skyway za veľmi, by som nie že nízke, za veľmi priateľných diskontov. To znamená zo zľavou. Čiže to mikrofinancovanie výstavby ekotechnoparku začalo vlastne začiatkom roku 2014, postupne to bolo
a samozrejme Ruskej federácie, potom sa to rozšírilo na tie satelitné, bývalé satelitné krajiny Sovietskeho zväzu. A teraz som hovoril na úvode, že momentálne tento systém, tento projekt podporujú proste mikroinvestori, malí investori z 82 štátov. Určite už sa blížime k 90 krajín. Čo to znamená? Znamená to, že sú zostavené programy rôznych veľkostí. Napríklad tento program za $25, to znamená, že ten klient zaplatí $25 mesačne po dobu 10 mesiacov, čiže spolu $250 a získava 35 250 predakcií alebo podielov spoločnosti Skyway v nominálnej hodnote $35 250. Nakoľko každý jeden podiel, každá jedna predakcia má nominálnu hodnotu $1. Spoločnosť mieni kotovať tieto predakcie na burze koncom roku 2017, začiatkom roku 2018, keď sa ich reálna hodnota priblíži alebo presiahne nominálnu hodnotu $1. A teraz si predstavte, že teraz máte možnosť kúpiť s diskontom, ja neviem, 1:300, čo znamená, že nákupná hodnota jednej akcie $0,003 a má hodnotu $1. Čiže 1000 násobne menej zaplatíte, ako je nominálna hodnota tej jednej akcie. Samozrejme, tých programov je viac, napríklad najpopulárnejšie tento $200, to znamená, za 9 mesiacov zaplatíte spolu $1,800, čiže nejakých, neviem, 1550 eur, ale ste vlastníkom 549 tisíc akcií s nominálnou hodnotou $549 000. To nie je zlý obchod. Prečo som hovoril na začiatku, že teraz dôležitá doba? Nakoľko momentálne sa nachádzame v 7. etape rozvoja implementácie. Do 2 týždňov prechádzame na 8. etapu. A tie etapy sú príznačné tým, že je presne určené, koľko akcií sa emituje, koľko akcií je potrebné predať, alebo koľko podielov je potrebné predať, aký je z toho približný príjem, na čo sa ten príjem použije, ale samozrejme, každá etapa je s nižším diskontom. Teraz ten priemerný diskont, tá priemerná zľava je 1:300, to znamená, že každý jeden investovaný dolár mi prinesie $300. Priemer. O 2 týždne, keď bude zmena diskontu, keď bude prechod na 8. etapu, počet akcií za tú istú sumu sa zníži o 40%. Aj diskonty sa zníži o 40%, čiže hodnota akcií narastie. To znamená, že za tých istých $100, teraz keď kúpite určité množstvo akcií, o 2 týždne za tých istých $100 kúpite o 40% menej akcií. Čiže ich hodnota stúpne, diskont klesne a preto je potrebné sa rozhodnúť teraz zabezpečiť dostatočné množstvo tých akcií. Samozrejme, v tej ponuke sú 10-mesačné splátkové programy po $500, $1,000, $2,500, $5,000 mesačne. Na tých počet akcií vidíte napríklad mesačnou splátkou po $500 pre 10 mesiacov získavať 1 milión 350 tisíc akcií v hodnote 1 milión 350 tisíc dolárov s diskontom 1:270. A to boli splátkové. Máme samozrejme v ponuke aj jednorázové. Ešte stále je platnosti ten program Inotrans. To je jednorázový program, to znamená zaplatením $1,000 ste majiteľom 235 tisíc akcií, zaplatíte druhú tisícku, dostávate 270 tisíc, z tretieho tisícku 290 tisíc, zo štvrtého tisícku 300 tisíc a potom s ďalšími tisíckami už stále 300 tisíc. Čiže keď urobíte tieto 4 platby po $1,000, spolu máte 1 milión 90 tisíc akcií. Čo tiež nie je zlý obchod. Medzi tými jednorázovými, medzi podnikateľmi najpopulárnejší program tento 5-tisícový a 10-tisícový. Tu jednorázovo, keď si zaplatíte $5,000, tak s diskontom 1:280 máte 1 milión 400 tisíc akcií. Pri 10-tisícovom programe máte diskont 1:325, čiže vidíte, že o skoro
20% vyšší diskont a máte akcie v hodnote 3 250 000 dolárov, čo samozrejme nie je zlé. A veľmi dôležité je vedieť, aké sú výhody a istoty. Samozrejme, že nákup akcií prebieha na základe klientskej zmluvy. Každý odklikáva, odsúhlasuje klientskú zmluvu. Kupujú sa akcie materskej spoločnosti Eurasia Rail Skyway System Holdingu s nominálnou hodnotou 1 dolár, čo máte napísané jednak v zmluve a máte napísané na certifikátoch. Každý klient je zaradený do registra vlastníkov akcií, ktorý vedie Eurasia Rail Skyway System Holding v súlade s britským právom. To je veľmi dôležitá istota a klauzula, že nie v súlade s ruským, ale v súlade s britským právom, nakoľko spoločnosť je registrovaná v teritóriu Veľkej Británie. Každý pred uzatvorením sa môže presvedčiť a spoločnosť proste prehlasuje a garantuje, že je právoplatným vlastníkom týchto akcií, že akcie nie sú predmetom súdneho vymáhania, nie sú predmetom záložného práva a tak ďalej, nie sú blokované. A vlastnické právo na akcie prechádza do spoločnosti na klienta na základe kúpno-predajnej zmluvy. Čiže ako náhle doplatíte napríklad ten splátkový program na 10 mesiacov, alebo na 9 mesiacov, alebo na 8 mesiacov, s poslednou splátkou sa stávate majiteľmi všetkých tých akcií, ktoré ste si zaplatili. Klient má právo žiadať o vrátenie peňazí z účtu, ktoré v momente žiadosti nie sú zúčtované základy podľa kúpno-predajnej zmluvy. To znamená, že napríklad dneska pošlem spoločnosti peniaze, ešte si dnes nekúpim akcie, o týždeň sa niečo stane v hodine, potrebujem tie peniaze vybrať. Keď ešte nie sú zakúpené za tie peniaze akcie, spoločnosť vám tie peniaze vráti späť na váš účet. No, dostávame sa k poslednému slajdu mojej prezentácie. Určite poznáte tieto spoločnosti. Má niekto z vás akcie, napríklad Google? Napíšte mi do chatu, ak áno. A vedel niekto z vás o kampani Google? Počuli ste o kampani pred 17 rokmi, pred tým, ako vstúpila spoločnosť na burzu? Asi nie, že? A ja som o tej kampani nevedel. A bola tá kampani. Len neboli akcie Google ponúknuté širokej verejnosti. Mali hodnoty síce len pár centov, ale boli ponúknuté cieľovým skupinám, tým skupinám, ktoré podporovali Google počas vývoja, rozvoja a tak ďalej. Boli to banky, veľkí podnikatelia, finančné, peňažné fondy a tak ďalej. Teraz hodnota akcií Google má okolo 720 dolárov. Prečo ich teraz ľudia nekupujú? Kedy je výhodné kupovať akcie takýchto spoločností? Keď sú na burze, alebo predtým, keď sa chystajú na burzu. Keď je tá trojročná doba podľa medzinárodného práva, lebo spoločnosť vo štádu IPO, to znamená, keď súkromné vlastníctvo spoločnosti postupne prechádza do rúk akcionárov alebo drobných investorov, to musí byť doba minimálne 3 roky, až potom môže spoločnosť ísť na burzu. To nie je náhoda, že tá burza je proste cieľenie na koniec roka 2017 alebo začiatok roku 2018. Že je dobre kúpiť akcie pred tým, ako tá spoločnosť išla na burzu. Tak máte teraz jedinečnú šancu. Nakoľko tieto spoločnosti sú maximálne úspešné, mega úspešné. Minimálne z dvoch dôvodov. Ten prvý dôvod je ten, že priniesli svetu úplne niečo nové. Novú službu, nový výrobok, nový systém. Novú službu Google, nový systém predaja Alibaba, Walmart, nové výrobky Apple, Microsoft, Boeing. Ale zásadná vec je tá, že ľudia tieto služby, systémy a výrobky akceptovali a využívajú. Keby ľudia nepoužívali Google, tak by nemala hodnotu jedna akcia 720 dolárov. Ale spoločnosť Skyway má väčší potenciál ako hociktorá z týchto spoločností. Lebo biznis v doprave je triliónový. A do 10 rokov spoločnosť má ambície obsadí 30% z dopravných systémov. Je to veľmi ambiciózny plán. Ambiciózny cieľ. Ale predstavte si to, keď sa to podarí. Čo to prinesie?
Preto sa hovorí, že takýto projekt chodí raz za 100 rokov. Keď sme sa nemohli byť, nemohli sme sa zúčastniť projektu Google alebo Microsoft alebo Boeing, a teraz máme tú možnosť, že naozaj za drobné kúpiť teraz podiel spoločnosti, vlastniť určitú časť technológií, aj keď maličkú. Myslíte si, že keď sa budúci rok začne stavať ten dopravný systém, postaví sa prvý kilometr, druhý, tretí, desiatý, 50. že tie akcie, hodnota akcií pôjde dole, bude klesať, alebo pôjde hore? Nebudú sa náhodou byť veľké spoločnosti, veľkí investori o akcie spoločnosti SkyWay tesne pred tým, ako spoločnosť pôjde na burzu, alebo tesne potom, ako vkročí na burzu, ako kotuje akcie na burze, keď budú vidieť tú perspektívu? No sobie si myslím, že bude veľká bitka. Od koho budú môcť mať tie akcie? Od Unického nie. Unický má 51%. On bude stále majoritný vlastník. No od nás. Od malých. Ako predáte, keď nemáte? Ako predáte, keď máte málo? Čiže zamyslite sa nad tým, že aký by bol ten optimál, aké by bolo to optimálne množstvo akcií pre vás. Ale prosím vás, nezabezpečujte si ich v decembri, v októbri, keď tie diskonty budú nižšie o 40%. Zabezpečte si ich teraz. Lebo vy, ktorí si zabezpečíte teraz dostatočné množstvo akcií, vám tie diskonty zostávajú. Vaše diskonty nebudú klesať. Takže teraz je ten čas. Preto som hovoril, že pre informácie si príďte do Banskej Bystrice 1. 2. októbra. Tam sa dozviete kľúčové veci, čo je potrebné urobiť do konca tohto roka. Aké výhody budú mať tí klienti, ktorí sú registrovaní do konca tohto roka? Ktorí klienti budú mať výhody pri adresných projektoch, ktoré sa budú začínať vykonávať budúci rok? Všetky tieto informácie budete mať možnosť sa dozvedieť koncom tohto týždňa. Ale na tom, na tej akcii, na tej konferencie musíte byť. Bez toho proste nemôžete seriózne rozmýšľať o spolupráci s spoločnosťou SkyWay Capital. Veď tu budú všetci rajitelia. Veď tu bude práva ruka pána Junického, právnych spoločností. Čo ešte viac môžeme pre vás urobiť? Aby ste dostali na všetky vaše otázky odpovede. Takže preto vás ešte raz vyzývam, pozývam. My sme predložili aj to zapletenie do štvrtka. Musím to spomínať. Takže vy sa rozhodujte za seba. Tu na tejto konferencie máte možnosť sa presvedčiť, že tá technológia je v poriadku, že spoločnosť je v poriadku. A uistiť sa vnútorne, že to chcete. Takže vám ďakujem za vašu pozornosť. Toto bol posledný slide z mojej prezentácie. Pokiaľ máte nejaké otázky, môžete mi ich napísať do chatu. Rád na ne odpoviem. Napíšte niektorí do chatu, ktorí ste boli na výstave, aké to bolo. Jedným, dvomi slovami. Jožko, skús tam niečo napísať. Dvomi slovami. Bolo super, Karlo, áno. Neuveriteľne a krásne, Rothook. Dostaneme aj Rothooka na Slovensko. Nemajte strach. Dobre, pokiaľ nie sú otázky, na jednej strane som rád. Super výstava, bolo to presvedčivé a bez konkurencie. To určite. Žiadna konkurencia tam nemala výrobky. Začínajú tú prezentáciu o hodine skôr. Pán Michal, pokiaľ pozeráte na vašej stránke hodiny, to je moskovský čas, čiže stále tu sú o hodinu skôr prezentácie. Áno, keď je tam napísané 21.00, to znamená, že 20.00 ste do európskeho času. Nakoľko systém Mirapolis, tie servy sú v Rusku, tak ináč sa tam nedá písať. Keď bude zimný čas, bude rozdiel 2 hodiny? Neviem presne, pamätáte sa, alebo si kto pamätá,
keď v Lani bol zimný čas, myslím si, že lebo u nás hodiny pôjdu dopredu. Dopredu. Ja? Ty sa nepýtaš, ty to tvrdíš. Môže byť, ako, ja sa nepamätám presne. Lebo keď dajú späť hodiny, tak a v Rusku, keď nebude letný čas, tak budú 2 hodiny. Dozadu, áno, tak budú 2 hodiny, pokiaľ v Rusku ostáva ten čas taký, aký je momentálne. Dobre, pani dámy, kolegovia, ďakujem vám za účasť. Prajem vám ešte krásny zvyšok dnešného večera. Vidíme sa v nedeľu a v sobotu. Upozorňujem vás, že nakoľko páni rajitelia prídu sem už vo štvrtok a idem pre nich na švechát, nebudem stíhať webinár vo štvrtok. Čiže webinár vo štvrtok nebude, dajte vedieť aj do sieť, ja ešte pošlem aj mail. Vynahradíme to práve na tej konferencii v sobotu a v nedeľu. Ďakujem pani Helena, výstižné, presvedčivé, ďakujeme za info, bolo to veľmi dobré. Ja vám tiež ďakujem za účasť, ešte raz všetko